Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level olympijské preteky. Šport spája nie len ľudí, ale aj ogorová ľudí. Bol v sedmé dráze, neměl moc povedný start, výtečně vypálil Justin Gatlin na prvním místě, ale už se co z něj tlačí Johan Blake, ale také Usain Bolt je první, Usain Bolt je král, Usain Bolt to dokázal. Not a problem. Code combat. Ciele, zvieratko musí vyhrať. Tvoje zvieratko nastúpilo na preteky. Zvieratko sa má rozbehnúť až vtedy, keď rozhodca povie štart, nesmie počúvať žiadnych týchto divákov. Bežci sa musia dotknúť ich tímových značiek a bežať späť. To znamená, bežia sem a potom naspäť. Máme tu definovanú funkciu, ktorá bude mať úlohu ohľadača udalosti s parametrom udalosť. Na riadku 5 si pomocou metódy nájdi najbližšieho podľa typu a tento rozhodca je čarodejník, takže budeme hľadať najbližšieho podľa typu čarodejník a uložíme si toho čarodejníka do premenného rozhodca. Ak prehovorí rozhodca a jeho správa je štart, takže musia platiť dve podmienky. Ak hovoril rozhodca a jeho správa je štart, čo je reťazec, tak potom bude zvieratko bežať k červenej značke. Súradnice tej červenej značky sú 54,27. Potom bude bežať späť. No a teraz zaregistrujeme ten ovládač udalosti pre udalosť počutia pomocou metódy on. Táto metóda má dva argumenty. Prvým argumentom je názov udalosti a druhým argumentom je ovládač udalosti. Tá funkcia, ktorá sa zavolá, keď bude zvieratko niečo počuť. Meno tej funkcie je nasledovné. Takže keď bude zvieratko niečo počuť, tak sa zavolá táto funkcia. A tam sa zistí, či počulo niečo, čo povedal rozhodca, a či ten rozhodca povedal štart. Good combat. Labuni bratsyak. Kisen senso. Kokobie nagate. Shishwa ami kokobie nagate. The pamun pash.